Nedávno som sedel s kamarátkou na pive a mi hovorila o svojom strýkovi, ktorý má taxi službu a že aký je to škrob a tým telefonistkám nezaplatí viacej ako 400 eur. No a ja síce som za to, aby zarábali viacej, 400 eur to je biedny peniaz, ale tak som sa aj spýtal, lebo zastal som sa skôr toho strýka. Dobre, tak nedáme im 400, ale dáme im 600. To znamená, o 200 eur viacej dostanú, o 300 eur viacej ho budú stať. Sú 4, tak to už bude nejakých 1200 eur mesačne a dajme tomu, za rok to spraví 15 000 eur. A teraz otázka na vás. Dali by ste len tak 15 000 eur niekomu, kto si ich ani nepýta? A teraz, keď by ich práca mala skutočne väčšiu hodnotu ako tie 400 a ona príde a povie, poriete šefe, moja práca je hodná viacej peňazí. A ona je skutočne tá práca hodná 600, tak on jej buď to tých 600 dá, alebo ak je tá práca skutočne toho hodná, tak je to dá niekto iný. A ak nie je hodná to, tak proste nezaplatí. Preto, keď chcete mať viacej, majte prácu, ktorá je toho hodná, ktorá je hodná toho, aby vás platili viacej. No a potom sa dostávame k tomu, áno, tí odporní podnikatelia. Nechutne bohatí, nechutne odporné. A sme na tom, že tí podnikatelia, tí sú odporní bohatí. Fuj, aké zlé charaktery, akí sú zlí. A teraz vy ste 18 rokov v škole a potom 40 rokov v práci, robíte na peniaze a tvrdíte, že tí, čo majú peniaze, sú zlí. Tak kde začína tá hranica, že už je to zlé, ale že to je ešte dobré? Čiže keď máte od 500 do 1500, tak to ste ešte tí dobrí, ale už keď máte 3000, tak to už nie, to už fuj, to už je zlé. Dobre, súhlasím samozrejme s tým, sú ľudia, ktorí sa k tomu nakradli, sú ľudia, ktorí sa k tomu dostali protekciou. Sú ľudia, ktorí sa k tomu zjedili. Ale bavme sa o tých, ktorí poctivým spôsobom zarábajú skutočne veľké peniaze. A bavme sa o takých ľuďoch. Ľudia, ktorí zarábajú skutočne veľké peniaze, nikoho neokradli, to spravili tak, že sa o seba dali obrovskú hodnotu, neskutočne veľkú hodnotu. Pretože ak to, čo vy dávate svetu, má pre neho väčšiu hodnotu ako jeho peniaze, on vám ich dá. Ak dokážem poslúžiť za malý peniaz tisícom ľudí a moja služba je pre nich hodnotnejšia ako ten malý peniaz, tak je fér, že za to dostanem 1000 eur, nie? Keď mám veľmi drahú službu aj pre jedného človeka, ale moja služba má pre neho väčšiu hodnotu ako jeho, čo neviem, 300 eur, tak to znamená, že obaja sme dali nejakú väčšiu hodnotu. Pre mňa mal väčšiu hodnotu jeho 300 eur, preto som mu poskytol tú službu a pre neho mala väčšiu hodnotu moja služba a preto mi za to dal 300 eur. Tak funguje ekonomika. Keby to nemalo pre neho takú hodnotu, tak mi tie peniaze nedá, robí to dobrovoľne. Však niekto zarába skutočne obrovské peniaze, je to z toho, že poskytol skutočne takú veľkú hodnotu. Vlastne poskytol väčšiu hodnotu v očiach tých ľudí, ktorí mu za to platia. A teraz, ako teda môže byť nechutne bohatý? Samé to slovo nechutne hovorí o tom, že máme, alebo máte, lebo ja už nemám, predsudok voči tým ľuďom, ktorí majú vysoké príjmy. A ja mám kolegu vo svojej práci, volá sa Chad Chong, je z Ameriky, zarába 35 tisíc dolárov mesačne, má detský domov v Afrike a povedal veľmi dobrú myšlienku. To je, že dobrý človek zarobí dobré peniaze, využije ich dobre. Zlý človek, ten využije tie peniaze zle a bude tým ľuďom škodiť. A myslím si, že v tomto je veľká pravda. Tie samotné peniaze nie sú ani dobré, ani zlé. Ide o to, ako ich využiť a peniaze určite nekazia charakter.
peniaze vám charakter odhalia. Preto buďte charakterní, ak chcete skutočne veľa peňazí, nepýtajte sa, kde môžem získať, kde môžem zobrať toľko peňazí, kde môžem zarobiť 35 000 dolárov mesačne. To nie, to je zlá otázka. Akým spôsobom sa môžem naučiť, akým spôsobom môžem spraviť to, že ja dám do seba hodnotu tak obrovskú, že mi sa to dobrovoľne budú dávať. Zlomok z toho. A ten zlomok budú tie tisíce. Kladte si otázku takto. Kladte si otázku, ako môžem poslúžiť. How can I help you? Jak vám mohu pomôcť? Kladte si to a určite na to prídete. Keď na to prídete, potom to začnete robiť a ono to k vám začne chodiť. A keď sa naučíte ľuďom slúžiť, ich oberať, tak budú to tie dobré peniaze a budete chutne bohatí. Ahoj.